Predstavte si to. Čokoláda, slivky. Už sa vám zbiehajú slinky? Sladké koláče potešia každé dieťa aj dospelých. Tento si však môžu dovoliť aj tí, ktorí sa stravujú špeciálne. Dnes si spolu pripravíme šťavnatý čokoládový koláč so sušenými slivkami a s pohankovou múkou. Na začiatok si vyšľaháme celé vajíčka s cukrom. Budem používať trstinový cukor, ale takisto môžete použiť napríklad kokosový cukor, steviu alebo javorový sirup. Z trstinového cukru používam asi jeden hrnček. Z nejakého rečieho sladidla, ako je med alebo javorový sirup, stačí pokojne polovica hrnčeka. Keď máme vajcia s cukrom vyšľahané takto do penista, pridáme si roztopenú čokoládu s maslom a hrnček mlieka. Podobne môžete použiť mlieko rastlinné, ktoré neobsahuje laktózu, napríklad mandlové, kokosové alebo ovsené. Teraz pridáme mleté orechy a múku zmiešanú s práškom do pečiva. Budem používať pohankovú múku, ktorá je prirodzene bezlepková a výborne sa ňou nahrádza klasická pšeničná múka. Ako posledné si do testa pridáme sušené slivky, ktoré sme si večer vopred namočili do horúcej vody alebo do rumu. Pripravené cesto nalejeme do vymastenej formy a pečieme na 180 stupňov 25 až 30 minút. Hotový, upečený a vychladnutý čokoládový koláč teraz potrieme slivkovým džemom, polejeme čokoládou a posypeme nasekanými orechmi. Čokoládovú bezlepkovú dobrotu máme hotovú. Ak si na nej chcete pochutnať, kliknite sem a objednajte si vaše suroviny.